Pracujúci závodu Stolberg v Bratislave prijali k 37. výročiu Veľkej októbrovej socialistickej revolúcie záväzky v hodnote skoro 2 milióny korún. Medzi najlepšie dielne patrí oddelenie karameliek, v ktorom začali ako prvý pracovať podľa vnútropodnikového chozraščotu. Ale ani v ostatných oddeleniach nezaostávajú. Na každom pracovisku sa snažia, aby okrem plánu hrubej výroby dodržali aj kvalitu výrobkov a znížili čo najviac vlastné náklady. Radostný je teraz pohľad do výrobní, kde chystajú množstvo rozličného vianočného tovaru. V baliarni čokoládových výrobkov plní súdružka Ličková denný plán až na 180%. Dobrou organizáciou práce a spoločným úsilím všetkých zamestnancov získal závod Stolberg červenú zástavu ministerstva a ústredného výboru Zväzu zamestnancov potravinárskeho priemyslu.